Ďakujem za slovo. Tak teraz krátky pohľad ministerstva financií. Ako my chápeme druhý pilier? Takže podľa nás základným cieľom druhého piliera je odvedenie istej časti povinne platených odvodov na súkromné účty a pomôcť tak verejným financiám z dlhodobého hľadiska. Určite chápeme prostriedky v druhom pilieri ako súkromné, avšak sú účelovo viazané na výplatu dôchodkov v budúcnosti. Nikto z ľudí, ktorí sú v druhom pilieri, tak s výnimkou dobrovoľných príspevkov nedáva svoje vlastné peniaze, svoje vlastné úspory. Odvádza sa tam len to, čo by sa tam odvádzalo do sociálnej poisťovne vtedy, ak by žiaden druhý pilier neexistoval. Čiže, ako už bolo povedané v predošlej prezentácii, dôchodok z druhého piliera podľa nás nie je doplnkom, ale je náhradou časti dôchodku z prvého piliera. Vo všeobecnosti spotrebitelia, klienti na Slovensku v oblasti finančných služieb sú ľudia s relatívne nízkou finančnou gramotnosťou. Ako taký jeden príklad vidno na tom, koľko ľudí poslalo návratku v apríli tohto roka, že chce zostať v nejakých rizikovejších fondoch. To je len na ilustráciu toho, ako ľudia vnímajú rôzne svoje finančné produkty. Mnoho z nich ani nevie, v akej je DSS, v akom fonde, prípadne či vôbec je v druhom pilieri. Takže aká by podľa nás mala byť novela? Novela by mala byť v prvom rade jednoduchá, malo by tam byť, vzhľadom na to, čo som hovoril v minulom slajde, minimum alternatív pre sporiteľa, minimálne množstvo výnimiek, mala by ideálne platiť dlhší časový horizont a čo je možno najdôležitejšie, mala by vytvárať konkurenčné prostredie. V skutočnosti my na ministerstve financií novelu vnímame veľmi pozitívne. Podľa mňa ministerstvo práce ako odvedlo veľmi dobrú prácu s týmto. Okrem tých možno malých výčitiek, ktoré budú v nasledujúcom slajde, tak špeciálne by som len zdôraznil vytvorenie jednotného systému, ponukového systému CEPS, pričom podľa mňa toto je jeden z tých kľúčových faktorov. Ak sa toto podarí vytvoriť tak, aby naozaj fungoval a bol pre klientov prospešný, tak celá tá novela môže mať úspech. A takisto novela rieši aj výplatu malých našetrených sum, čo napríklad v zahraničí niekedy býva problém. Naše výhrady smerujú len k tomu, že novela ponúka relatívne veľa možností sporiteľom, pričom vzhľadom na tú nízku finančnú gramotnosť sa obávam, že toto by bolo trošku zmetočné pre mnohých sporiteľov. Novela ponúka možnosti, aspoň tak, ako bolo v MPK, rôznych druhov dôchodkov, rôzna indexácia, dokonca ešte s možnosťou výberu možnosti pozostalostného dôchodku na rôzne časové horizonty. Takže z hľadiska ministerstva financií podľa nás treba vytvoriť jednoduchý systém s jednou možnosťou, a to je doživotný dôchodok z celej sumy a povinne indexovaný o infláciu. Dôvody, prečo sme proti programovému výberu, sú nasledovné. Stále podľa nás najefektívnejšie je, ak bude systém čo najjednoduchší, bude platiť pre všetkých, budú tam len minimálne výnimky a stále máme na zreteli to, že peniaze, ktoré tam sú, nevznikli dodatočným sporením, ale sú len presunom povinne platených odvodov. Samozrejme, výnimky musia v tomto tvoriť dobrovoľné príspevky a riešenie nízkych súm. Pri otázke, či dôchodky indexovať alebo dať ľuďom možnosť vybrať si možnosť neindexácie, tá odpoveď je podľa nás jednoznačná. Ak sa pozrieme na nejakú priemernú dobu poberania dôchodku v krajinách OECD, muži poberajú dôchodok nejakých 17 rokov, ženy 22, v priemere sa to ťahá niekde k tej 20-ke. Neviem si úplne predstaviť, že niekto dostane fixný dôchodok v čase T a ďalších 20 rokov sa mu nebude nejakým spôsobom indexovať. To je strata nejakej reálnej kúpyschopnosti o 50%, takže podľa nás toto je istá hrozba do budúcnosti, ktorá sa určite neprejaví v najbližších rokoch, ale je to podľa nás nesystémové riešenie.
Určitým špecifikom v súčasnom nastavení sú dobrovoľné príspevky, kde treba brať trošku iný meter ako na povinné platené príspevky. Cieľom je daňovou motiváciou motivovať sporiteľov, aby nad rámec povinných odvodov si do druhého piliera prispievali aj zo svojich úspor. Ak sa takýto klient rozhodne za tieto dobrovoľné príspevky zakúpiť si dôchodok, tak daňová motivácia splnila svoj účel a v tom prípade, ako sme radi, a daňové oslobodenie navrhujeme ponechať. Ak však by sa klient rozhodol jednorázovo tieto prostriedky vybrať, vzhľadom na to, že boli jeho súkromné, tak túto možnosť by sme mu umožnili, avšak už tam nevidíme dôvod na nejakú daňovú úľavu. Celkovo novelu hodnotíme veľmi pozitívne s tým, že treba si dať pozor na, z nášho pohľadu, tri výzvy. V prvom rade treba odkomunikovať, a to bude otázka najbližších možno až 10-15 rokov, prvé veľmi nízke dôchodky, ktoré z toho systému môžu vyplynúť. Na tomto grafe, ktorý je robený pre projekciu na jednu pracovnú skupinu do Bruselu, vidno, že ako veľmi pomaly a ako dlho bude trvať, kým dôchodky vyplácané z druhého piliera, to je tá čierna horná časť grafu, budú aspoň ako tak tvoriť nejakú podstatnejšiu časť celkových vyplácaných dôchodkov. Tým šedým sú dôchodky vyplácané z prvého piliera. Čiže tu budeme mať veľa rokov, kedy dôchodky ľudí budú reálne 30, 60, možno 100 eur. Zároveň tých ľudí ešte nebude veľa. Viem si predstaviť nejaké mediálne odkomunikovanie tohto, že druhý pilier dáva nízke dôchodky a podobne, pričom ako všetci v tejto miestnosti chápeme tie príčiny, ale vysvetliť to širokej verejnosti bude jednou z kľúčových výziev. Ďalšie dve výzvy, ktoré vidím, tak vychválil som tu ponukový systém CEPS, avšak treba ho spraviť tak, aby naozaj plnil svoj účel, aby bol jednoduchý, prehľadný, aby sa nestávali, mali trapasy, že stránka padne a podobne. A zároveň, možno ešte jedno z kľúčových vecí je, aby sa do ponúkania anuit zapojilo čo najviac poisťovní. Pretože keď nevytvoríme CEPS alebo bude fungovať trošku zmetočne, systém asi ako taký ešte úspešný môže byť, ale pokiaľ dôchodky bude poskytovať jedna alebo dve poisťovne, tak o nejakej konkurencii sa nebude dať veľmi hovoriť. Takže ak sa podarí naplniť tieto tri kľúčové výzvy z nášho pohľadu, tak novela môže byť úspešná a tá dobrá práca, ktorú ministerstvo práce do toho dalo, nakoniec môže sa v živote prejaviť veľmi pozitívne.